územného plánovania, lebo ja poviem jeden príklad za všetky. Rozhodli sme sa, že na sídlisku Muškát je zlá dopravná situácia, z tohto sídliska by sme potrebovali vyústenie, aby auta nechodili zo sídliska do mesta cez Šenkvicku a Muškátovú a Trnavsku a neviem akú, že teda investor bude musieť vybudovať dopravné napojenie na hlavnú cestu na Malacku. Mali sme rokovanie s dopravným inžinierom, mali sme rokovanie na BSK, povedali sme si, dali sme dve riešenia, na ceste kruhový odjazd medzi kruhovým jestvujúcim kruhovým objazdom a viaduktom na Babu a Vinosady a potom za kruhovým objazdom. Dopravný inžinier BSK ako majiteľ cesty nám schválil dopravné napojenie po starej Trnavskej ceste kruhovým objazdom medzi viaduktom a odbočkou niekde alebo vyústením Banickej a doktora Štóla smerom na Malacku. Toto je idea, ktorou sme sa zaoberali, nemáme ešte ani projekt a už vzniká na Muškáte, už je petícia proti vybudovaniu tejto cesty. Ja už akože naozaj nechápem, dosť dobre nechápem, že niekto si nedá ani tú starosť, hoci vie, že môj telefón a ja som tu dostupný 24 hodín denne, keď to preženiem, aby sa prišiel opýtať na výstavbu alebo na stavebný úrad alebo do kancelárii primátora, že vás, aký máte zámer, ale nie hneď spustí petíciu, ešte nič neexistuje ani na papieri, dokonca pustí petíciu, jak je proti tomu. Takže to považujem za choré, naozaj, a teraz venujeme sa naozaj veciam, ktoré sú na papieri, ktoré sú v štádiu, že je zmluva nejaká a že tá firma sem prišla.